Existujú len 3 typy ľudí, tak do ktorej skupiny patríš ty? Prvý typ sú ľudia, ktorí olomoucké tvarôžky doslova milujú. A my sa im ani nečudujeme, veď obsahujú množstvo vitamínov, minerálov a bielkovín. A okrem toho ešte obsahujú najmenej tuku spomedzi všetkých syrov. Druhý typ sú ľudia, ktorí olomoucké tvarôžky nikdy nevyskúšali, ale my vám dáme rovno 2 dôvody, prečo by ste ich určite vyskúšať mali. Prvým dôvodom sú tieto nadýchané lievance. Vo vnútri je ukrytý olomoucký tvarôžtek, na vrchu čerstvý tvaroh, ovocie a sladký med. Druhým dôvodom sú tieto fantastické jednohúbky. Môžete ich pripraviť pre návštevu alebo len tak na večeru. Skladajú sa z čerstvej bagetky, olomouckých tvarôžkov, prošuto šunky, rukoly, orieškov a medu. Proste úžasné. Tretí typ sú tí, ktorí olomoucké tvarôžky nemajú radi. Ale my vám dáme zo pár dôvodov, prečo by ste si ich mali obľúbiť. Jedným z dôvodov je aj samotné zloženie olomouckých tvarôžkov. Obsahujú dôležitú látku L-tryptofan, ktorá pri dlhodobej konzumácii pomáha uľaviť od stresu. Taktiež obsahujú naozaj veľmi veľa vápnika, takže ak chceš mať zdravé kosti, rozhodne siahni po olomouckých tvarôžkoch. Takže naozaj zabudni na ich prenikavú vôňu a jednoducho si uži všetky pozitívne účinky, ktoré pri dlhodobej konzumácii môžeš vďaka olomouckým tvarôžkom pre svoje zdravie získať.